Na radnici Spišskej Novej Vsi bol slávnostne prijatý veľvyslanec Brazílskej federatívnej republiky na Slovensku Gabriel Bof Moreira. Toto je moja prvá návšteva v Spišskej Novej Vsi. Na Slovensku som iba pár mesiacov. Nie je to iba spoločenská návšteva, ale aj príležitosť stretnúť sa s autoritami v regióne a vidieť tunajšiu prácu brazílskych spoločností a tiež je to možnosť posilniť a prehlbiť našu spoluprácu. Veľmi by som si tu tiež chcel obzrieť kultúrne a historické pamiatky. Spišská Nová Ves je veľmi krásne mesto. Ako vnímajú Slovensko obyvatelia Brazílie? Tí ľudia, ktorí Slovensko poznajú, ho majú veľmi radi. Je tu veľký potenciál na spoznávanie, lebo na nešťastie nepoznáme sa na oboch stranách veľmi dobre. Mali by sme pracovať na tom, aby sem chodilo viac Brazílcov a do Brazílie viac Slovákov. No a toto by mala uľahčiť diplomatická činnosť. Historicky vlastne Embraco vzniklo ako firma, ktorá pochádza z Brazílie, ju zakladala. A ja si myslím, že toto je bol veľký krok v minulosti a dôležitý krok pre zamestnanosť v našom regióne, hlavne v časoch, kedy po 90. po 89. roku bolo tu na Slovensku všeobecne ťažko. Takže Embraco na seba naviazalo aj ďalšie spolupracujúce a kooperujúce firmy, ktoré tu prišli tiež zvonku, či už to boli Taliani, alebo to boli zasa Brazílčania, ale aj naše firmy, ktoré mali možnosť kooperovať a dodnes kooperujú. I keď sa dnes už z Embraca stala firma, ktorá patrí Japoncom, ale naďalej je to najväčší zamestnávateľ. Verím, že tá spolupráca a tie podmienky, ktoré tu Slovensko ako také ponúka týmto firmám, takže tedy budú prospešné pre obe krajiny. Na záver slávnostného prijatia nechal pán veľvyslanec Moreira v pamätnej knihe srdečný odkaz.